Kto je to, pane? Kto je to, aby som v neho uveril? Dívaš sa na neho. Je to ten, čo sa rozpráva s tebou. Áno, pane. Verím. Uvoľnite cestu! Ustúpte rýchlo! Prichádza veľkňaz! Všetci kote na bok, rýchlo! Tento podvodník nebol nikdy slepý. Krása na My svet! z chrámu vieme, že slepotu iba predstieral, aby mohol žobrať. To je pravda! Je to luhár! Ja ho poznám dlho! Nikdy nebol slepý! Čo nám povieš ty? Môže slepému vrátiť zrak? Prišiel som na tento svet, aby tí, ktorí nevidia, videli. A tí, ktorým bolo dané vidieť, aby oslepli. Čo to má znamenať? Že my spravodliví sme slepí? Keby ste boli slepí, boli by ste bez hriechu. Ale vy hovoríte, vidíme. A tak váš hriech ostáva. Počuli ste? Musí byť spriahnutý s diablom! Tak dosť! Treba ho umlčať! Je to fanatika blázon! Beda vám, zákonníci a farizeji! Beda vám, pokrytcom! Vy pred ľuďmi zatvárate kráľovstvo nebeské. Sami do neho nevchádzate a nenecháte vojsť tých, čo by chceli. Slepí vodcovia! Komára predsiezate a ťavu prehltate. Skláňate sa pred literou zákona. Porušujete jeho ducha. Spravodlivosť, milosrdenstvo, vernosť. Podobáte sa objeleným hrobom, ktoré sú zvonka úhľadné, ale vnútri sú plné úmrčích kosti a nečistoty. Len sa pozrite vôkol seba. Veru, hovorím vám, nezostane tu ani kameň na kameni. Toto všetko bude zborené pre vás. Tento dom bude domom zúfalstva. Všade sa udomácnia jašterice a pavúky. Hadi, vreteničie plemeno. Ako uniknete pekelnému súdu? Odteraz ma neuvidíte. Dovtedy, kým nebudete hovoriť, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Lebo ja a môj otec sme jedno a to isté.